Keď si nastavujete váš účet AdWords, potrebujete vybrať typ cenovej ponuky. Môžete si vybrať buď z automatického ponúkania CZK, teda ceny za kliknutie, alebo manuálneho nastavenia ponúkania CZK. Vami nastavený typ cenovej ponuky môžete zmeniť kedykoľvek. V tomto videu vám ukážeme ako. Najprv v zozname kampaní kliknite na názov kampane, ktorú chcete zmeniť. Vyberte kartu nastavenia. Nižšie na stránke kliknite na položku Upraviť vedľa možností ponúkania cien. Z dostupných volieb si vyberte buď svoje cenové ponuky pre kliknutie nastavím manuálne, alebo služba AdWords nastaví moje cenové ponuky tak, aby mi pomohla dosiahnuť maximálny počet kliknutí v rámci môjho cieľového rozpočtu. Prvá voľba, manuálne ponúkanie, je predvolaná možnosť, vďaka ktorej môžete sami správovať maximálne ponuky CZK. Môžete nastaviť rôzne cenové ponuky pre každú reklamnú skupinu v kampani alebo pre jednotlivé kľúčové slová či umiestnenia. Druhou voľbou je automatické ponúkanie, pri ktorom vám stačí len nastaviť si denný rozpočet a systém AdWords bude automaticky správovať vaše cenové ponuky za vás tak, aby ste dosiahli čo najvyšší počet kliknutí v rámci vášho rozpočtu. Keď ste si vybrali váš typ cenovej ponuky, kliknite na tlačidlo Uložiť, aby sa vami zvolená cenová ponuka uložila. Ak sa chcete dozvedieť viac o možnostiach ponúkania cien za kliknutie, prípadne o AdWords vo všeobecnosti, navštívte nášho AdWords pomocníka.